Prešovskí novinári a fotografi sa stretli na treťom pokračovaní výstavy Presov paparazzi v Korál klube. Ideu výstavy nám priblížila členka organizačného štábu. Celá idea vznikla na základe jedného človeka, ktorý vlastne položil tie základy. Volal sa Ali Korbačka, ktorý vlastne vlastnil starý klub, kde on sa rozhodol, aby verejnosti bolo ukazané aj fotky novinárov, aj proste amatérských fotografov takto. Takže on to začal s tým, no a my sme sa vlastne rozhodli pokračovať v jeho tradícii, keďže už nie je medzi nami. Dnes je to už druhá vernisáž tejto výstavy, hlavne kvôli Petre Gajdošovej, ktorá tu má samostatnú kolekciu fotografií. Okrem nej tu vystavuje ďalších 19 fotografov a novinárov z Prešovského kraja a celkové to tretia výstava Presov paparazzi, teda novinárov, ktorí tu prezentujú aj svoje amatérske, aj profesionálne fotky. Pred dvoma rokmi mal v rámci výstavy samostatnú kolekciu fotoreportér Viktor Zamborský. Tento rok pripadla táto podsta prešovskej fotografke Petre Gajdošovej, ktorá vybrala kolekciu fotiek z podvodného sveta. Fotky vznikli v Egypte, kde bola na potápackom kurze. Chcela som vidieť naživo vlastne tú krásnu prírodu aj pod vodou, nielen normálne ako bežný človek. A bola som veľmi prekvapená z tých krásnych farieb, ktoré sú pod vodou. Je tam fialové korály, rybičky rôznych farieb a je to niečo úžasné. Ten pokoj, tá krása, to všetko. Petru Gajdošovu poznám, je to moja veľmi dobrá kamarátka, skoro ako sestra. A poznám jej celý príbeh aj vlastne to, ako má veľmi rada tieto potápania, dostala sa k tomu napriek svojej chorobe a nafotila veci, ktoré nie sú každému prístupné. Tie fotografie majú dušu a keď sa na nich pozriete, tak sa cítite, ako by si tam bol. Na stenách Korál klubu viseli amatérske snímky aktívnych novinárov, ale aj zábery profesionálnych fotografov. Téma určená nebola, zväčša žurnalisti poslali tú snímku, ku ktorej majú nejaký citový vzťah. Mňa zaujala fotografia Krista, ktorá je vlastne prvá. Má niečo do seba. Je proste zaujímavá fotografia. Spod vody? Tie ryby. Aj tá raja. Na stenách ostali voľné miesta pre kolegov z Ukrajiny. Účasť prisľúbili, vzhľadom na vojnovú situáciu v ich krajine, však zrejme ich fotky na tomto ročníku už nebudú.